zdraví, je to gambity, ale niektorí ľudia sa v tom vyžívajú, vieš, takže... Až takto? Taká šanc. Nejaká príprava, no. Čo mám? Dobre, že príprava, ty vole. Čo mám s tebou robiť? Kokos. Sa bude sušiť nejaká koncovka, ale... Však ja tak... Robil Richardu. To by sa vôbec ľudí divilo. Všetko to... I tak to môžeš naskočiť. No aj tak to môže, no. I tak to môžeš naskočiť. No, videlo zahrlo. Pravidlo, počas správania.
Pome. Hier moje konie, tak? Som pozeral skôr online novky, ako ide tento Šimon a podobne. Tam máš trošku posledka. Eplašil si sa. No, až moc. Uvidíme. Ale máš čas, budem si to odmyslíš. Ale mám čas, to je... No, tak však, ale tak... Zase až toľko nemám. Á, toto asi... Joj, takto! Pozri sa, akto je toho fantastické. Ale tento to fotky bolo to super, som... no. No to som... Ja som myslel, že... ...šlo potom do remízy, ale... Ale ty si mal podľa mňa hneď ísť, ne? Ako... A my vymenujúce.